Takže ľudia, ono mi vyplí netočanie, že máme tu žrobky, ale ak neviete, o čo sa jedná, tak máme 3 eurá na deň. Teda 1,50 €. Mirza je 1,50 € na deň a už žereme rohlíky. Keď ich dožereme, tak sa vám ozveme, OK? Asi sa v obchode nedá otočiť, takže... No, sorry, no zabudli sme, ale nedal sa tam ani točiť. Milujem rohlíky. Koľko z 10 by si dal tomu pedu? Pusti to, aby to ľudia počuli. Ak ťa to zasytí, jak ti to chutí, jak ťa to zasytí, jak ti to chutí a jak to vyzerá. No tak začni. Vyzerá to veľmi dobre. Koľko z 10 by si tomu dal? Asi 10 z 10 odporúčam rohlíky. Ako ti to chutí? Dobre to je. Koľko z 10? 10 z 10 asi. A nasytí ťa to na koľko? Od 1 do 10? 9, 8. Dobre, teraz idem ja na hodnotenie. Za mňa tento rohlík vyzerá tak 8 z 10, nie je úplne pekný, lebo toto má takú ričku prakticky. Okay. Chutí to 10 z 10. Ale zasytí to tak na 3 alebo 4 z 10. Ozveme sa vám, keď to dojeme. Ľudia, už sme to dožrali, už určite nemáme ruky, vole, nič. Pozrite, som to dožral, to je. Viem toto. A my sa vám ozveme, keď pôjdeme na nejaké jedlo, prakticky do jednotky. Tu máte kobedno, to tam dole úplne tak, kde neviem kde. Hej, ale to sú jediné 2 obchody, môžeme tak žrať kvety zo zeme, ale to asi nebude dobre, hygienické. Takže ľudia, už sme trošku vyhľadli nám, my už ideme na bajkoch do jednoty, ľudia. Ideme do jednoty, vravím vám to raz, 2, 3. Pozrite, bojím sa, že mi dripne možno 1000 €, 1050 €. Nevadí, ale tak. Máš pravdu, máš mi zapáčiť. To pojem pomalu, ľudia, poďme ma trošku dlhšie poslúť. Ja idem pomalu, ľudia, poďme dlhšie, lebo si myslím, že som to video nebude mať úplný hype, direct. Pozrite na mňa. Ale už nevadí, je to tak nevidíte. V jednotě, to jsme prostě Míme děti, hej, ľudia, míme děti. A to jsme šli.
získať veľa odberateľov, chceme byť tak aspoň trošku populárni. Ak dám 100 lajkov, tak budú vychádzať každý deň aspoň 15 videí. Skúsim. Ja skúsim čo najviac videí, keď dáme 100 lajkov na tomto videu. Stopka už tuto. Ja točíme v obchode, ľudia. No zase točiť nemôžeme. A my si dokopy čínsku polievku ako suchá. Teraz rozmýšľame, či sami, alebo croissant, alebo polievku. Okej, suchary si zobral. Víte, bo si zoberiem Maggi. Je to lepšie. Počkaj, pozri na gramy. 50, toto je o 8 miligramov. Menej? Ale to je nič skoro. Tak chceš kvalitnú polievku, či? Kvalitnú. Maggi obidve má. Ak chceš, tuto máš tiež dobrú za 40 centov. Ale v byte si zoberiem tieto. Ale potom ešte viacej dostane. No, čo To sú chceš? 60 centov a to sú 100. Ale kamu, ja budem naudený na obed. Ja večeru budem mať ľahkú. Asi viem, čo si kúpim na večeru. OK, a mne koľko dostane? No veď. To má 60 gramov. Mi zostane 70 Tu mám 40 Takže koľko je? euro, 70. Euro 10, dobre. Ďakujeme. Poďme na to. Kde zober mi jedno tiež. Zober mi. Ich tuto. No zostawmy tam. Na zastávke to vyberám. Vieš toto otvoriť? Hej. Jo? Ja to neviem otvoriť. Otvorím to? Poď tak skúsim ti sám. Dobre. Ja si idem o to. Idem to skúsiť. To ide ako si ľahko. Pozrite na Mirsa, ukáž sa im. Sú pozašpinený celý od vyživy. Úplne výborné. A sa umiem s neho. Tu je sneh. Ok, Mirs ide po sneh. Dochałujeme a potom hodnotíme jedlo. Buď sa tam umýva, idem za ním. Sa umýva vo snehu. Poďme do našeho fejkového štúdia. Top 10 z 10. Keď dožereme, sa ozveme. OK? Takže čaute. Miraz už za chvíľu dožere. Miraz už si dožral prakticky. Ja už som dožral svoj obedík. Koľko 10 by si tomu dal? Chuť 10. Výzor. Zasítenie. Ja idem teraz na hodnotenie. Vený krúžok. Mám. Dobre. Toto je junior výživa z jednoty. Tejto by som chuť 10. Výzor 8, nevidí sa mi to. A zasítenie takých 7 z 10. Alebo 9,5 dávam tomu. Dobre, ideme už na večeru, ľudia. Večera ide byť. Tešíš sa? Akože není večer, ale teším sa. Máme krátko obchod otvorený, do 17 je 16:30. Počúvajte môj zvonček. A počúvajte môj.
Ideme takú kapelu robiť? No zvoň, poď ty zvoň a ja zvoním. Dobre, poďme už do obchodu. Dobre, ideme do... Ďalej v obchode sa stretneme. Zatiaľ to prestihneme. Ale to bude dobre skečo. A tak čo chceme na večeru? Kečup, ale nie. Nemáš to Ideme dať čo pozrieť, okej? Ja hľadám, ale nevieme si dať. Čo asi dom različky. A ja nechcem byť si to. Určite nikto mi nevedal, ale nechcem. Neviem, čo si môžem kúpiť. Čo? Nemám na to dovať. Tak si kúpi brejko. Tak sem brejky. Voda 250 ml. Koľko stojí? 80 centov. 80? A či by mi si niečo... Tak nakoniec sme sa rozhodli, že si dáme dokopy a máme euro 95 rozpočet. No nic, ideme si dať čo kúpiť fajn. Dobre, poďme. Máme prakticky skoro 2 eurá. Mírcom sa nevieme zhodnúť, ja chcem zobrať tyčinky, on ich nechce. My si mozzarellu zoberieme. Ako by sa dal? Nechceš mozzarellu? Ja som si nemala Ja by som si dal mini, tieto tu, euro 50. A to čo je tam mozzarella? Mini sírky. Hej, tak Mal a sír. koľko stojí? Euro 5. Euro 50. Alebo tu máš zlacnenú. Za 89 centov. Dobre, tak zober to, potom to som sa bol. Mozzarellu a vodu. Bude ešte 25 centov zostáva. Ideme ten obchodík. Dobre, tak poďme do zastávky našej OG. Ľudia, máš tu fľašovanie? Čo? OK, tak fľaš... Tak, Počko, hej? Jak to ideme žrať. dobre, toto si dáme. Najskôr to ide už jedlo. točím. Najskôr to ide jedlo. Toto sme si kúpili nakoniec. Toto sme si kúpili, lebo sme si dali kameň, papier, nožnice. Mohli sme to natočiť, ale Nechceli sme. radšej. Tak ja to otvorím. Okay. Čo to otváram, vole. Unboxing na YouTube. Ľudia, jak sa to roztečie, tak napíšte Elko do komentárov. Kamo, tam je voda, fuj. Ja viem, že tam je voda. Je to slízke? Ne. Je to syrak, proste normálny sír, ja to neotvorím. Ne, to ja ti to nemôžem. No dobre, otvor to, ale opatrne, je tam voda, hej? To otvor to. Máš to otvorené? Hej. Som zvedavý, otváraj. A jak to rozleješ, tak si debil. Prosím, je otvorené. Opatrne, len to nerozlej, hej? Tu vodu chceš vypiť? Tak vodu môžeš rozliať, ale hlavne, aby nám ten syrak prežil. Je dobrá tá voda? Či ne? Fuj. Vylejú celú, máme vodu. Máme vodu. Poviem, večera bola najdrahšia, aj keď sme čakali, že bude lacnejšia. Otváraj. Daj, už to otvoríme. No. Tak daj si prvú polku, ty. Tak daj si polku. Je to syr. Dobrý syr? Koľko z 10? Je to furt A toto žerem. je tvoje, však? Čo? Toto je tvoje, však? Nie, že máš toto. Toto? Celé. A ešte trošičku to máš. A ešte trošku si otrhni. Toto? Trošku, ale iba z toho. Tak, dobre. To už je moje. Jablko? Ďakujem, aj tebe. Tak koľko z 10? Nemusím, 10, všetko 10. Za mňa nasytenie 5. Není to až tak nasytenie. Je? Gostri ťa nasytia, ale škoda, že nemáme k tomu solničku. To by bolo dobré. Poďme ten žusík. Potom dajem, počkaj. Jak sa to otvára? Počkaj, to za teba. Počkajte, ja musím myškať na to, či jak žere. Ňom, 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 ňom. Inak sme tuto vo Vavrečke, kto by chcel mať tam i sa potkať, tak sme vo Vavrečke, takže však Miško. Yes. Tento krásny výhľad a sme tu pri hasičskej tejto. Budem späť všetko 10 či 10. Tu autíčko lieta. Bro. Pozrite, taký krásny. Toto bol náš starý kostol pred neviem koľkými rokmi.